sa robí? Chcem len vedieť, ako sa darí, milý. Ako to mám vedieť, neviem. Ako to, že to nevieš? Nie je tu. Ona ešte nie je v posteli? Nie. Stalo sa jej niečo? Nie. Ale niečo by sa jej mohlo stať. Predpokladám, že si spokojná. Pre teba sa mojej dcére zrútil život. Čo som mu robila? Ešte sa pýtaj. Ty to naozaj nevieš? Nie. Narodila si sa. Lenže za to ja asi celkom nemôžem. Tvoja matka za to môže. Pozor, ak hovoríte o mojej matke. Pretože ak ju urazíte, neudržím sa a jednu vám vrazím, viete? Čo si to dovoluješ, ty pangár? Už mám všetkého tak akurát dosť. Nic si nedovolujem, iba som jednoducho nahnevaná. Príšerne nahnevaná. Mám dosť tohto domu, mám plné zuby vás a všetkého ostatného. Nehovor so mnou takýmto tónom, nehovor so mnou takýmto tónom, nehovor so mnou takýmto tónom. Čo? Čo uvidí, mama? Prosím ťa, Ivo, nepleť sa do toho. Ja hovorím s našou slúžkou. To sa mýliš, mama. Nehovoríš s našou slúžkou. Lebo pokiaľ ja viem, toto je dcéra tvojho muža. Prosím ťa. Ty nemáš právo. Aj ty si mala predsa dieťa s mužom, ktorý ti nebol manželom. Aj ty máš akéhosi Pankharta. To je v poriadku. Mňa neuráža, že som slúžka. Práve naopak. Som na to hrdá. Veľmi hrdá. Ja si túto slúžku vezmem za ženu a tiež som na to hrdý. Veľmi hrdý, mama. Ty si sa zbláznil. Dosť možné. Možné. Ale nie som pokrytec ako ty. Si môj syn. Rozumieš? Nosila som ťa pod srdcom. Ja viem. Si z mojej krvi. Áno. Ako sa jej teda môžeš zastávať? Nechaj to tak, mama, prestaň. Naposledy ti hovorím, prestaň. Milagros a ja sme spolu, pretože sa milujeme. A z rovnakého dôvodu sa chceme len, čo to bude možné vziať. Dúfam, že si spokojná. Máš ocinka a jeho peniaze. A jedného blázna, ktorý z teba urobí vydatú ženu. Ale ak si myslíš, že budeš šťastná, tak nie. Ty totiž nikdy šťastná nebudeš. Je milá, čo? Veľmi milá. Hotová matka Teresa. Kto je to? To som ja. Dobre, tak poď, poď, poď ďalej. S dovolením. Tak čo? Po obede nám prinesú kameru. A ty ostatní? Taktiež psychiater, potom ten notár a otec Manuel. Á, výborne. Mohli by ste mi vysvetliť, čo tento raz zamýšľate? Veď sa to čoskoro dozvieš. Budeš jeden zo svedkov. Zo svedkov čoho? Ty nevieš, ako sa to hovorí? Čo sa hovorí? Kto sa veľa vypituje, veľa sa dozvie. A viete, madam, príslovia sú mojou slabinou. Á. Ak sa mám zúčastniť na vašom pláne, musím vedieť, čoho budem svedkom, či nie? Všetkého. Psst, to ti musí stačiť. No tak, milý, prosím ťa, poď, poď, poď s nami, bez teba to nebude ono. Nie, vôbec na to nemám náladu. Do čerta. Nie je mi dobré. Počúvaj, to pre slečnú Viktóriu, však? Áno, taktiež pre slečnú Viktóriu. Ja neviem, nechcem ju vidieť, naozaj nechcem. Ak je to pre ňu, tak to pusť z hlavy, lebo ona s nami vôbec nepôjde. Ona nejde? Nie, takže? Takže nič. Ona nejde pre mňa, takže nepôjdem ani ja. Ty si myslíš, že ona pôjde, keď zostaneš doma? Neblázni. To neviem, ale nechcem jej byť na obťaž. Vari, to nechápeš, to ona je predsa na obťaž tebe. Milý, prosím ťa, poď. Nie. A čo to prekvapenie? Na to si zabudla. Prestaň trucovať, Vicky. Musíš ísť s nami na ten výlet. Tak veľmi som sa tešila. No. Neotravuj. Do Luchanu môžeme ísť, kedy sa nám bude chcieť. Zábavnejšie to bude, keď tam pôjdeš ako my z Jary. Á, pochybujem. Počuj, Viktória. Predstav si, že tam napríklad stretneme dvoch fešákov a ten šofér sa zblázni od žiarlivosti. Daj mi pokoj, mne sa jednoducho nechce a hotovo. Slečna Viktória, musím s vami hovoriť. Ale ja nechcem hovoriť s tebou. Prosím. Nepros a odíď. Ide o ten výlet. O aký výlet? Len choďte, ja totiž nejdem. Ty si si myslela, že kvôli tebe nepôjdem. Ani na moment som nezaváhala, však je tak. Čo?
Pojďme do Luchanu. Čo je zase s tebou? Švagor, ďalšia škatuľka s emúziou mladosti. Neuveriteľné však. Čo myslíš? Už teraz vyzeráš mladšie. Myslíš? Naozaj si to nevšimol? Určite vyzeráš o 2 až 3 roky mladší. Mal som ten pocit. No to by bolo, aby si ho nemal. Musíš to cítiť. Vyzeráš, ako by ti doslova vyžehlili celú tvár. Predtým si mal vrásky úplne všade. Tu, aj tu, aj tu. A teraz sú preč? Naozaj. Pozri sa na seba, hovorím vážne. Toto je zázrak. O tom nepochybuj. Ja si to tiež myslím. No tak, milý, nebuď hlúpa, musíš ísť. Máš povolenie, tak si ho už... Nie, už som sa rozhodla, Sokro, ja nepôjdem. To pre sestru, čo? Áno. Lenže ja ti niečo poviem. Ak tvoja sestra pôjde, mohli by ste sa prechádzať pri rieke a v pokoje si to všetko prebrať, porozprávať sa. To znie dobre. Pohovoríme si pri rieke, všetko preberieme, ak ma neprestane štvať, utopím ju. Milý, dozvedel som sa, že nepôjdeš. Samozrejme, že pôjdem, priprav si to svoje prekvapenie, a? Aké prekvapenie? Preto si mi hovoril, že máš pre mňa prekvapenie, nie? Čože? Á, to prekvapenie. Áno. No, ja zostávam doma, takže musím vedieť, o aké prekvapenie ide. Som samé ucho. O čo ide? Nie, nemysli si, že ti niečo prezradím? Ako to, že nikam nepôjdem? Čo to trepeš? A prečo by sme išli? Nepôjde Milly ako princezná, nepôjde ani Vicky ako kráľovná. No a? Nemá cenu ísť ako mis. A čo mi sympatie? Keď už sme pri tej sympatii, pozri sa. Myslíš si, že nepôjdem? To sa veľmi mýliš. Včera si sa zachoval skutočne veľmi hrubo. A na hrubé vrece patrí hrubá záplata. Len pokoj, kamarád, ona je zmetená. Ale miluje ťa. Čo nové, pán doktor? Všetko je zariadené. Áno, vážne? No tak pokračujte, prosím. Môj brat lekár ma ubezpečil, že čoskoro si všimnete, ako sa psychický stav vašej matky veľmi rýchlo zmení. To je úžasné. Pravda, musíte dodržiavať moje inštrukcie. Ten liek sa musí primiešavať do jedla. Aha. A musím vás upozorniť, že táto liečba je o niečo drahšia. Uvedomte si, že v tomto prípade nejde o bežný liek. Aha. Tak čo? Súhlasíte? Gary, si nezačala chodiť do baletu? Nie, bolia ma nohy. Okamžite ich daj dolu zo stola. Pozri sa, aké ma nútia nosiť topánky. Naozajstná dáma nedáva nohy na stôl. Mám starosti. Neviem, ako to zvládnuť. Bez personálu bude v dome zmetok. Ja mám nápad. Tak poď s nami aj ty. Zbláznila si sa? Prečo? To preca nejde. Ale prečo by to nešlo, strýko? Ja s vami nemôžem ísť. Vylúčené to nejde. Ja musím ostať doma. Bezo mňa to tu nepôjde. Prečo by to nešlo? Raz si mi rozprával, že si pánstvo na chvíľu najalo majordóm. Prečo by to nemohli urobiť zase? Momentálne s nimi nevychádzam dobre. Nejde to. Áno, tak, strýko, mal by si si zobrať konečne voľno, inak ťa to čoskoro položí. Páči sa mi, keď mi hovorí strýko. Naozaj? Bohužiaľ, veľmi zriedka. Áno, robí mi to občas problém. A keď sme už pri tom... Čo je? Nevadilo by ti, keby som pozval Rosy na takú malú čajovú párty, čo povieš? Počúvaj, strýko, mal by si na to zabudnúť. Jednoducho zabudnúť, mal by si sa Rosy vyhýbať. Prečo? Neviem, ako ti to mám povedať. Skrátka, raz bude musieť odísť a ja nechcem, aby si sa trápil. Milý, ja ťa poznám. Povedz mi pravdu. Stalo sa niečo z Rosy, áno? Nie. Máš, Vary, nejaké podozrenie? Viac ti nemôžem prezradiť. Ja predsa mlčím ako hrob. Nie, to nejde. Hovor, som tvoj strýko. Vieš... Čo? Vieš, Rosy nie je... Čo nie je? Nie je Rosária. Tak, poď hore. Krásny autobus. Áno. A som tu. Ako hrdličky. Tu sedím ja. Počkaj, ja som...
Prečo vlastne ideme autobusom? Pretože Mili chcela ísť autobusom. Ideme, prídeme neskoro. Počkať, počkať. Chýba nám Ramon. Ideme, pozri sa, koľko je hodín. Počúvajte, Sokoro, aby ho pustila s nami, ale asi sa mu to nepodarilo. Áno, ale musíme na neho počkať. Ramon mi pomohol. Na tú súťaž. Na nikoho sa nikto. Na neho sa nikto. Ideme na neho počkať. Počkaj neho. Doktor Eisenberger, notár Escuro, otec Manuel. Najprv sa vám chcem všetkým zo srdca poďakovať za vašu absolútnu presnosť. Ďakujeme. Madame Angelika, ako vidíte, títo páni sú takisto prekvapení ako ja. Nečudujte sa. Takéto, dalo by sa povedať, ekumenické stretnutie nás vyviedlo z miery. Chýba tu iba rabín. Prepáčte, to bol vtip na uvoľnenie. My sa uvoľníme aj bez tvojej pomoci, Bernardo. Iste. Prosím vás, madame Angelika, o čo tu ide? Ide tu, povedzme, o také netypické stretnutie profesionálov. Smie vedieť dôvod? Aby ste ma vyšetrili. Vyšetrili? Presne tak. Chcem, aby ste ma dôkladne vyšetrili a rozhodli, či som úplne pri zmysloch, alebo či som čistý blázon. Viete to celkom určite? Doktor Eisenberger? Madam, ako psychiater môžem celkom zodpovedne vyhlásiť, že ste toho času úplne pri zmysloch. Výborne. Pán notár? Potvrdzujem to, čo tu hovorí pán doktor. Výborne. Otec Manuel? Mňa ste pozývať nemuseli.